Podľa toho, čo robím ja a čo robíš ty, tak určite nikoho asi neprekvapí, že my sa poznáme už dlhé roky. Ano. A samozrejme, všetko to súvisí s tvojou činnosťou, teda s tvojim učením tancovať ostatných. Teda, inak povedané, skrátene si učiteľka tanca dlhé, dlhé roky. A práve preto a práve o tomto by mala byť naša dnešná téma. Samozrejme, na začiatok treba povedať tí, čo to nezasledovali, že bola si momentálne tento rok mestom Žarnovica ocenená. Dostala si teda cenu mesta. Poďme ale od samého začiatku, teda od tvojho detstva, alebo ty vlastne mi povedz, kedy si prišla na to, že ťa práve tanec baví. No, hádam už aj meno hovorí to, že teda som Žarnovičanová, bývam v Žarnovici, takže patrím do tohto mesta, ja teda sa vždy hrdo k tomu hlásim. A od detstva, myslím si, že v tom čase nebolo také, že sú nejaké hyperaktívne deti, ale ja som bola asi hyperaktívne dieťa. Takže moji rodičia sa snažili ma zamestnať, aby som nemala čas nejaké hlúposti robiť. A tak čo bolo, všadiaľ ma strčili. Najprv do hudobnej školy, kde som sa učila hrať na klavíri. Keď sa v Žarnovici otvoril tanečný odbor od balet, tak som aj tam chodila, pokiaľ pani učiteľka tu učila. Keď to skončilo, tak som skončila s tým tancovaním v balete, ale už vtedy bolo vidieť na mňa, alebo pani učiteľka spomínala, že som veľmi talentovaná, bystrá, alebo teda veľmi tvárna na tanec. Potom to teda skončilo, hudobnú školu som ukončila a prišiel do Žarnovice pán inžinier Gregor, ktorý skončil ako učiteľ tanca a založil tu v Žarnovici tradíciu tanečných kurzov, založil tanečný klub a ja ako 15-ročná žaba som sa teda prihlásila do tanečného kurzu, lebo celá trieda sme išli a jednoducho som zrazu zistila, že ten tanec mi sedí, veľmi ma to bavilo, pozval ma ďalej tancovať do klubu. A tak som sa teda dostala k tancovaniu. Že je to spoločenský tanec, tak je to spôsobené tým, že teda on tu bol. A nepamätám si, že by v tom období bol v Žarnovici iný tanečný krúžok, či už ľudové tance, alebo niečo iné. Neexistovalo nič. Naozaj, kto sa chcel venovať tancu, tak ho tento pán Gregor zaujal a chodil tancovať. Bolo nás dosť veľa tanečníkov v tom čase v Žarnovici, takýchto, čo tancovali spoločenský. A bol asi taký výrazný typ? V tom čase, ako vynikala si teda, že si bola jedna. Ale áno, dá sa povedať, lebo hádam na tretej lekcii kurzu ma už pozval tancovať. Až potom neskôr sa priznali ostatní, že prišiel do klubu a hovorí, našiel som babu takú šikovnú, že tá vás tu všetkých pobije. No, nestihla som, lebo pán Gregor v 68. skončil a tým pádom skončil klub v Žarnovici, sa rozpadol, lebo odišiel zo Žarnovice, ale za tie 3-4 roky, ktoré som tancovala, som za to stihla si aj ja zatancovať, zasúťažiť, nie na jednej súťaži. Aj keď bola nejaká taká, ako by som povedala, tá hierarchia súťaží trošku iná ako je dnes, my sme v podstate mali možnosť tancovať súťažne a zvyšovať si kvalifikáciu, alebo teda tanečnú triedu, len raz do roka na okresnej, krajskej alebo celoslovenskej súťaži. Mne sa podarilo pretancovať sa dvakrát na krajskú súťaž, kde som vyhrala svoju kategóriu a v ďalšom roku potom som aj získala vyššiu kategóriu. Bohužiaľ, potom to už skončilo v Žarnovici. Ja som odišla potom do Banskej Bystrice, tam som tancovala rok, ale musela som začínať od začiatku, pretože tanečník bol začiatočník, takže znova všetko od začiatku. Ale za ten rok som mi zase podarilo niekam sa vytiahnuť. Potom to tiež nejak sa tam rozpadlo v Banskej Bystrici, tak som prestala tancovať. Štiavnici. Banskej Bystrici. Ja Bystrici. Bystrici. Prestala som tancovať, skončila som školu, zamestnala som sa, ale stále mi ten tanec nejako vŕtal v hlave. A dúžila som, že teda venovať sa mu nejak ďalej. Až sa mi teda úplnou náhodou dostala ponuka absolvovať školenie pre učiteľov tanca. Bolo to štvoročné školenie. Ja som teda súhlasila s tým veľmi rada. Absolvovala som ho v roku 1979
79 a odvtedy v podstate učím tancovať ľudí. Takže takto som sa dostala k tancovaniu. Už ja osobne som sa nedala na tanec, pretože už som na to mala vysoký vek v tom čase. Aj keď teda nebol človek starý. Čiže v podstate dá sa povedať, aké si teda presné roky nehovorila, tancovala si v kuse od detstva, áno? Dá sa povedať, že mala si možno nejaké prestávky, ale tým, že si sa... Koľko partnerov si mala dovtedy? Koľko partnerov? Ja, tanečných. Čo som mala tanečných, tak tu v Žarnovici dvoch a v Banskej Bystrici jedného. A tí dopadli ako? Tí dopadli tak, že ten môj prvý partner, ktorého som tu v Žarnovici mala, to bol spolužiak, nakoniec sme spolu skončili aj to školenie učiteľov tanca, teda diaľkové štúdium učiteľov tanca, sme spolu tam chodili. Ten druhý, ten chvíľočku ešte potom tancoval v Žiari jeden rok, keď som ja odišla preč a klub sa presťahoval do Žiaru, tak tam ešte rok tancoval. A ten v Banskej Bystrici, o tom teda neviem, ten po tom roku, keď sa tam skončil, tak neviem, čo sa s ním deje. Ani som sa s ním v živote nestretla. Mm-hmm. Takže takto. Takto. Dobre, takže dostali sme sa až teda do etapy tvojho života, kedy si sa stala, dá sa povedať, učiteľkou. Od samého začiatku, od toho 76. si učila, teda viedla tie kurzy? Od 79. takto. Aha, 9. Ale v 77. som pán Gregor potom predsa len sa vrátil do Žarnovice, aj keď teda nebýval v Žarnovici, ale chodil sem robiť tanečné kurzy, pretože tu nebolo učiteľa tanca na široko ďaleko. Najbližší možno bol niekde v Nitre alebo v Banskej Bystrici, nikde neboli učitelia tanca. Bližšie, tak on sa vrátil, on dochádzal z Trenčína sem učiť tancovať. Tak tie prvé roky, teda moje posledné roky štúdia učiteľa tanca som urobila asistentku a potom od toho 79. do 81. sme robili spolu tanečné kurzy už ako dvaja učitelia tanca s tým, že ja som sa zaučala. A môžem povedať, že vďaka nemu naozaj ma veľmi dobre zaučil, ako mám učiť tancovať. Aj bolo teda veľa detí bývalo na tanečnom kurze, bývalo 100, 110, 120 detí, takže dvaja učitelia sme mali čo robiť, aby sme to teda utiahli. A mali sme aj teda dvoch takých mladých asistentov, ktorí nám ešte pomáhali, aby sme to zvládali. Naozaj mrzí ma, že si to nezažilo, Radko, až také tanečné kurzy a také tanečné venčeky, keď tam bolo 500 ľudí na venčeku. No neviem, či by som to chcel filmovať, tých 500 ľudí, to je otázne. Boli veľké problémy s priestormi, kde organizovať taký tanečný, teda záver tanečného kurzu. Naozaj bol veľký záujem o tanec. Aj zo strany detí, ale aj rodičia, myslím si, že viac na to dozreli, aby to deti absolvovali. Máš to aj zrátane, koľko ti toho prešlo cez ruky? To, koľko kurzov som odviedla sama, už bez pána Gregora mám, to som si značila. Nejak neviem, z akých dôvodov som to urobila, ale mám, viem, že to bolo 185 kurzov do dnešného dňa odvedených. A koľko detí, to je ťažko, to som si nepísala. Ale tak, zhruba som to popočítala, v niektorom kurze bolo 50, 60, 80, nad 100 ľudí, tak som to tak priemerom zrátala. Zhruba 9000 ľudí mi prešlo rukami, ktorých som teda učila tancovať. A boli to väčšinou len tie deti? Boli to väčšinou študenti na strednej škole, to bolo v Banskej Štiavnici stredná škola, v Kremnici stredná škola, gymnázium alebo iné stredné školy, alebo aj stredné odborné učilištia, alebo teda učilištia, to Banskej Štiavnici hlavne, a potom základné školy. Dospeli veľmi nie, pretože sa to tu nejak neujalo a možno trošku Žarnovica zápasí aj s priestormi, že kde to robiť. Pokiaľ zanikol sociálny dom, nastali veľké problémy so sálou a stanečným parketom teda. Ale už sa aj teda zmenšili tie kurzy, myslím, počtovo, ano. Takže už asi až tak nezápasíš v tomto období. Ale nie, dá sa dohodnúť stále, je možnosť dohodnúť sa aj v škole, že teda sa to dá učiť tancovať, že je priestor. Trošku je problém s tým, že sa boja v školách telocvične kvôli parketám, že sa zničia tancovaním, čo na kurze teda neviem zabezpečiť, aby mali tanečné topánky, ktoré sú v podstate neškodné pre tanečný parket alebo pre palubovku. Takže trošku sa s tým zápasí, ale nie je problém. Dá sa to vždy poriešiť nejakým serióznym
po tomto období, po týchto tisícoch detí, nikdy si nemala obdobie, kedy si lutovala, alebo kedy si si hovorila, že no na čo ja toto robím, bolo mi toto treba, nemohla som radšej toto a toto? Nie, nie, to, v tomto ťa zarmútim, Radko. Ale ja nebudem zarmútený, ja sa ťa pýtam. Áno, viem, ale naozaj toto učenie tancovať, alebo tento tanec, to bola moja taká veľká srdcová záležitosť. To bolo, dalo by sa povedať, to naj... Ako, robilo si... mi to radosť, jednoducho som to naozaj s radosťou robila. Či mi niekto uverí, lebo nie. Finančne je to nie žiadna slasť. Pre peniaze sa to robiť nedá, skutočne. To musí robiť človek s láskou. Na tom sa zarobiť majetok veľký nedá. Je to naozaj vykrytie nákladov, ktoré človek pritom má, pretože potrebuje stále nové nahrávky, potrebuje aparatúru na to teda, učenie. Áno. Samozrejme, tá aparatúra sa musí doviesť, odviesť, teda veľa peniazy sa minie aj na auto, lebo sa to nedá v rukách vláčiť. Takže naozaj to nie je nejaký biznis veľký, akurát naozaj, že mi to robilo veľkú radosť. Uh-huh. A môžem povedať, že z tých učiteľov tanca, ktorí na Slovensku sú, ktorí absolvovali to školenie, alebo teda to štúdium učiteľov tanca, my sa väčšinou poznáme, ale viem, že zhruba 50% z nich už nerobí vôbec, pretože jednoducho ich to nebavilo, alebo nenapĺňalo ich peňaženku tak, ako si to predstavovali, tak s tým radšej skončili. Uh-huh. Preto som sa pýtal, lebo predsa áno, viem, chápem, že ťa to baví, ale toto je práca s ľuďmi. A zvláštna kategória ľudí, deti. Takže preto som sa pýtal, že či si nikdy nebola zúfalá. Nie, nebola som. Neviem, či som taký psychológ, že tie deti viem pochopiť. Určite boli aj také deti, ktoré treba na mňa šomrali, nadávali, ale na druhej strane... Už som sa stretla s veľa ľuďmi, ktorí prišli za mnou, už sú dospelí, už majú svoje deti, už ich deti treba schodia na kurzy. To sa mi stalo naposledy teraz v Žiari nad Hronom, kde som bola, kde ma kolegyňa tam pozvala a prišli za mnou dva manželské páry, aj nás ste učili tancovať a oni už mali deti na kurze. Čo ma veľmi poteší, lebo keď si na mňa spomenú a prídu za mnou, to znamená, že asi majú na mňa dobré spomienky a nie tie zlé. Tak asi si s tými deťmi rozumiem, neviem. Zrejme, bolo by sa detí treba spýtať. Jasne. S týmto, myslím, ako učitelia tanca, s tým súvisí nielen tanec, ale aj spoločenské správanie, výchova a tak ďalej v tomto smere. Ako to ty vidíš dnešnú treba z mládež, to spoločenské správanie, ale treba aj tých dospelých, keď sa tak porozhliadneš. Si predsa učiteľka spoločenskej výchovy, takže áno. Asi ti niečo niekde kole oči, ako sa hovorí. Á, veľmi mi kole oči, veľa vecí. Trošku ma zaráža, že naše školstvo, alebo teda tí, ktorí robia tie učebné osnovy, že trošku nedbajú o takúto spoločenskú alebo výchovu, hovorí sa tomu spoločenský protokol, a že naozaj mnoho detí, ale aj dospelých, spôsobí veľa takých fopa, nie preto, že by boli hlúpi, ale preto, že vôbec nikdy o tom nepočuli. Ja sa snažím na tých tanečných kurzoch im dať aspoň ten základ toho spoločenského protokolu, koľko sa teda dá, snažím sa im povysvetľovať tie najdôležitejšie základy, ktoré sú, a myslím si, že naozaj v dnešnej dobe je v tom našom svete je to také, sme drsní voči sebe a nevieme ten spoločenský protokol dodržiavať. Škoda. Uh-huh. A keby si teda mala vypichnúť aspoň jednu záležitosť, ktorá tak najviac ti u tých dospelých, že by teda ozaj toto takto nemuseli robiť. Je niečo také? Rozmýšľam teraz rýchle, čo by ma tak napadlo. Dosť veľa... Či už čo sa týka obliekania, alebo možno styku, stretávania sa, pozdravov, možno nejakého oslovania, telefonovania, alebo niečo obdobné, ja neviem. Dobre si mi pripomenul. Čo ťa irituje. Dobre si mi pripomenul, že telefonovanie je veľký problém, že ľudia nevedia telefonovať, nevedia v podstate, ako sa prihlásiť, alebo čo povedať. Ale trošku ma trápi aj komunikácia medzi ľuďmi, že nevedia ľudia komunikovať medzi sebou. Že či je to malá slovná zásoba, alebo majú nejaký taký pocit, že musia byť len drsní, že nevedia byť trochu milí.
trochu používať možno tie najkrajšie slovíčka, ktoré prosím, ďakujem. Neviem, je taká drsná komunikácia medzi ľuďmi, si myslím. Toto ťa najviac trápi. Áno, že sú ľudia takí voči sebe nevrlí, nevraživí. Ja neviem, ako to nazvať inak. Že komunikácie to vyjasní veľmi. Už keď sme, ja som sa ťa pýtal pred chvíľkou na teda tie kurzy a pýtal som sa ťa aj, že či robíš, či si robila aj pre iných, teda myslel som pre dospelých. Neplánuješ niečo obdobné teda spraviť? No, priznám sa, asi pred 5-6 rokmi som to chcela rozbehnúť, nepodarilo sa mi. Neviem, či je to spôsobené v Žarnovici nejakým ostychom ľudí, tých starších, ale hodlám. Dokonca, ak teda to môžem povedať, chcela by som otvoriť takýto kurz teraz 14. decembra. Čiže to je už teraz v piatok? Áno, teraz v piatok, že by sme sa stretli v telocvični v novostavbe. Ja som si povedala, že keď príde 5 párov tanečných, teda, že som ochotná to pre tých 5 tanečných párov urobiť, nie je problém, lebo oslovili ma taká generácia 30 ročných, že by si radi zatancovať, predsa len tie plesy ešte sa troška tak rozbiehajú a sú a ľudia už chcú si tak trošku lepšie zatancovať. Takže rada by som to urobiť, hodlám. Chvíľku mi trvalo, kým som teda našla pochopenie alebo našla niekoho, kto by bol ochotný prispieť teda, alebo poskytnúť priestory na to tancovanie, lebo s tým je naozaj stále veľký problém. A teraz, keby teda niekto má v tejto chvíli záujem o to, tak čo má spraviť, kde sa má prihlásiť a čo musí už vedieť, keď tam chce prísť? Čo sa týka tancovania samozrejme. Tancovať nemusí vôbec vedieť, to sa všetko naučí. Čiže to je pre začiatočníkov, Áno, pre začiatočníkov, ale nech sa neboja aj tí, ktorí teda už čosi vedia. Dá sa to zariadiť tak, že teda oni si zopakujú a tí, ktorí teda menej vedia, tak budú cvičiť v jednej časti a tí, ktorí trošku viacej, tak samozrejme sa im budem, im niečo ukážem viac, aby mohli tancovať. Stačí toho 14. decembra prísť do prístav, do novostavby, do telocvične večer o 18. hodine. To bude prvé stretnutie, na ktorom sa dohodneme, kedy by sme sa stretávali, ako by to im najlepšie vyhovovalo, či teda piatok alebo v týždni. Samozrejme počítam s tým, že väčšinou po tých večeroch, alebo dospelí ľudia chodia do zamestnania, aby stihli aj zase rodinu si opatriť, aj teda deti zariadiť. Takže na takúto hodinu som to dala za to prvýkrát s tým, že potom sa dohodneme, keď by sme to mali. A čo sa tam všetko naučia? Bude to len také tance, aby teda zvládali tie plesy? Alebo sa rozprávame teraz o tých ozaj spoločenských, ktoré sa až tak netancujú, často myslím, čača, foxtrot a takéto záležitosti? Ja tvrdím, že všetky tie tance sa dajú tancovať aj na plesoch, na všetky skladby. Len keď ich ľudia neovládajú, tak ich nebudú tancovať. Ak ich budú ovládať, tak si zatancujú aj čaču, aj rumbu, aj jive, aj sambu, aj čada. Samozrejme, valčík nevynímajúc, polku nevynímajúc, čardáš, ale sú aj pomalšie skladby, váls napríklad. Je tam aj foxtrot. A myslíš tým na tieto moderné áno, pesničky? Áno, na dnešné pesničky. Ja dokonca mám nahrávky pripravené, na ktoré sa to budú učiť, že sú to moderné pesničky, že sú to pesničky aj svetových spevákov, ale aj slovenských spevákov, čo možno budú ľudia prekvapení, ktorá pesnička je treba s valsom, ktorá pesnička je čačou, ktorá pesnička je jive-om, že sa na to všetko dá naozaj tancovať. Takže nemusia sa obávať, že si tie tance na plesoch nezatancujú, zatancujú, keď ich budú vedieť. Takže len stačí prísť v piatok, doniesi niečo 8. na preobutie, aby nás do telocvične pustili a už ďalej budeme. Sa dohodnete. Dohodneme sa. Dobre, na záver skúsme tak, aby sme ťa ešte bližšie poznali, tak skús mi tak krátkosti odpovedať na otázky, čo máš najradšej. Čo sa týka tanca, teda aký tanec, čo sa týka jedla, čo sa týka, ja neviem, destinácií, dovolenkových destinácií, kam a tak ďalej. Všetko naj, čo obľubuješ. Čo obľubujem? Farby. Aj farby. Začnem tými farbami, no, keď dobre. Si takto. To sa tak mení. Bolo obdobie, kedy som mala veľmi rada zelenú. Mm-hmm. Potom prišlo obdobie, kedy som mala veľmi rada fialovú a žltú. Ako kedy? Ale taká najpríjemnejšia mi asi zelená farba, to sa priznám. Neobľúbujem veľmi modrú, ale mám aj modré veci, ale nemám nejak veľmi obľúbujem modrú farbu. Mám rada živé farby, nie tmavé. Jednak mi nepristanú, to každý povie, že som veľmi potom taká smutná, šedá myška. To nie.
Čo mám rada? Jedlo. Jedla. Ja som veľký gurmán, ja ľúbim veľa vecí, ľúbim, mám rada. Tak to naj? To naj? Pane Bože, teraz rýchle si spomenú, no čo také rýchle. No možno budeš prekvapený zajačinu. Na aký spôsob? Taký slovenský, pravý slovenský nejaký, štandardný, alebo doslova nejakú delikatesu zo zajaca? Priznám sa, ako ja tvrdím, že ja som vyrástla na zajačine ako od detstva. My sme naozaj každú nedeľu mávali doma zajačinu. Moja mamička to zvykla robiť zo začiatku na rôzny spôsob, ale my sme boli asi také nedobré deti, že sme nechceli zjesť. Ale potom našla jeden spôsob, že na francúzsky spôsob. Je to veľmi rýchla príprava zajaca a je naozaj veľmi chutný, pretože mlieko sa tam dáva, takže on to mlieko tak zjemní toho zajačka, nie je suchý a je veľmi dobrý, naozaj ja veľmi ľúbim zajačinu, ale ja ľúbim aj napríklad baraninu, jahňacinu, ja mám takéto mesa radšej ako bravčovinu, kuracinu, nemusím veľmi, čo mám. Ja... Tak si ozaj teda gurmán, áno, lebo ako ľúbim, nič ľúbim. Štandardné sa mi vidí. Áno, ľúbim také všelijaké zvláštnosti, ľúbim. Neobľúbim nejaké zahraničné jedlá, že Čínu a ja neviem čo, ja tvrdím, že to nie je... Chobotničky. Že zjem to, nie je problém, ale tvrdím, že to nie je pre nás typické jedenie. My tam nepatríme do Číny, my patríme na Slovensko. Dobre, prejdeme k tomu treba z tancu. Ktoré tance mala som najradšej, no jeden z tých najťažších tancov, ktorý som ja mala veľmi rada, bol slow foxtrot. Skutočne to je tanec pravdy pre tanečné páry súťažiace. Lebo tam sa ukáže tanečnosť toho človeka. Cit pre tanec. A zrejme som ho mala, lebo som ho naozaj veľmi, veľmi rada tancovala. Aj na súťažiach nemala som s ním problém. Tie iní pohoreli, tak ja som tam v podstate... Zasvietila. Zasvietila, dá sa povedať. To je z tých štandardných tancov. On sa netancuje normálne na zábavách, pretože je to taký tanec vymyslený pre tanečníkov, aby ukázali svoju tanečnosť. A z latinsko-amerických tancov, no v mladom veku som mala strašne rada jive, teda veľmi rada jive. A dneska tak, rumba, čača, to sú také, rumba je pomalá, čača trošku. A stíhaš to, myslím, ešte fyzicky? Ale stíhaš. Lebo ako čača je živý tanec, takže... A tak musím si už trošku dávať na seba pozor väčší, že už klby trochu a chrbtica si ja som teda na nič nenarážal, hej. Odniesla si ako... svoje chrbtica, to sa priznám. Ale tak ako zatnem zuby a tých 10 minút vydržím ešte tancovať. Ale kondíciu človek udržuje a tvrdím, že tanec je najlepší na to, aby človek mal vynikajúcu kondíciu. Potvrdili mi to aj prví moji tanečníci, ktorí, keď som zakladala tanečný klub, nie tu v Žiarnovici, ešte na Novej Bani som naozaj zakladala prvý tanečný klub. A dodneska mám tam veľa známych, tí povedali, že neskutočne dlho vydržali kondične aj s mladšími ťahať. A dodneska, že tanec ich držal. A je to fakt pravda. A myslím si, že aj ja teda... Kondične ešte na tom dobre. To celkom dobre. Dobre, prejdeme k, ja neviem, hudbe. Aký žáner? Máš niečo teda svoj prúd hudobný, štýl? Vypočujem si všetku muziku veľmi rada. Moderné, hej, čo dneska mladí ľudia počúvajú, to je už tak ako chvíľku to vydržím, ale dlho nie. Mám rada operety. Veľmi rada mám aj operety, ale aj opery, teda aj vážnu hudbu, ale aj moderné. Vyrástla som na Beatles, na Shadows, na Rolling Stones. To sú moje také obľúbené hudobné skupiny, ktoré si rada ešte aj dneska vypočujem. Dobre, a skončíme treba s tou destináciou, teda tvojimi dovolenkami, teda kam? Kam? Máš vôbec nejakú obľúbenú, kde sa vraciaš v podstate? Alebo tak vraciam sa do Chorvátska, kde teda som už na jednom a tom istom mieste strávila 9 dovoleniek. Aha, takže kvôli tomu, že teda je tam kľud, ticho, sme teda ako v podnajme v dome a nie je tam nejaký veľký ruch. More, pláž pri mori patrí vlastne k tomu domu, takže tam nie je veľa ľudí a ja ten oddych potrebujem, myslím si, že mám ľudí celý rok dosť. A nejak ďalej do sveta, priznám sa, láka ma to, ale sám vieš, že som mala dosť ťažkú situáciu, že sa mi nedalo. Že to všetko bolo spôsobené tým, že som mala mamičku, ktorú som pomedzi ešte opatrovala, od nej sa mi nedalo odísť na nejako dlho. Ja som si to mohla dovoliť v tom čase na nejakých 7-8 dní odísť, takže
nejak takto. Ale snáď teraz, na čo, zvládnem, spácham, že vlaky sa do sveta pozriem. Aj na iný kontinent, hej, trebás. Tak, ako chcela by som vidieť, poviem pravdu, čo by ma tak lákalo, čo by som tak chcela vidieť, tak chcela by som sa pozrieť možno niekde do Karibiku, to by ma tak lákalo, to je také niečo iné. A možno niekde, ja neviem, Vietnam, nie, Čína, Japonsko, to by ma tak lákalo. Čiže takéto, taká exotika až. Trošku, áno, uh-huh. Áno, také dáte. Safari až to nemusíš, nie, až nie, nie. Do Afriky. Hoci zvieratka mám rada, ale levy. Ako to nie, to zase akože safari. Dobre, tak ja ti už len do ďalšej 9000 nových ďalších žiakov prajem silné nervy a dobrú kondičku, fyzičku a ja ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem za to, že ste ma pozvali a že som mohla teda povedať niečo o sebe.